Alison Bota je žena, ktorá sa stala známou svojím neuveriteľným príbehom o prežití. Vo veku 27 rokov sa stala obeťou brutálneho útoku, ktorý by väčšinu ľudí zabil. No ona nielen prežila, ale našla v sebe neuveriteľnú silu na pokračovanie v živote. Alison Bota sa narodila v roku 1967. Jej rodičia sa síce rozviedli, no inak bol jej život celkom normálny a nič nenaznačovalo, že by sa to malo zmeniť. Zamestnala sa ako poisťovacia maklérka a bola spokojná. Večery často trávila so svojimi priateľmi. Aj osudný večer 18. decembra 1994 vracala domov po večeri s priateľmi. Alison bývala v byte v meste Port Elizabeth v Južnej Afrike. Už bola takmer doma, stačilo len vystúpiť z auta, prejsť niekoľko metrov a zavrieť za sebou vchodové dvere. Ako náhle však zaparkovala svoje auto, vtrhol doň muž ozbrojený nožom, muž vyhrážkami prinútil Alison, aby si presadla na iné sedadlo. Uväznil ju tak v jej vlastnom aute, aby nemohla vystúpiť. Následne si útočník sadol na miesto šoféra a šiel vyzdvihnúť svojho komplica. Tvrdil, že jej nechce ublížiť, chce si len na chvíľu požičať jej auto. Muži Alison odviezli kúsok za mesto na miesto, kde bolo isté, že ich nikto nebude rušiť. Priznali, že im nejde o auto a z Alison chcú mať pohlavný styk. Na mieste ju obidvaja muži znásilnili. Alison sa najskôr pokúšali zaškrtiť. Žena omdlela, no stále žila. Začali jej preto bodať do rôznych častí tela, najmä však do brucha. Bodli ju viac ako 30 krát, brucho jej rozpárali, znásilnili ju a podrezali jej krk, dokonca jej takmer celkom oddelili hlavu od tela, do krku jej zarezali až 16 krát. Alison si neskôr spomenula, že muž menom Dutoit bol obzvlášť brutálny. Okrem zranení, ktoré jej spôsobil, jej nožom chcel zohaviť aj pohlavné orgány. To sa však napokon nestalo. Keď už mali Franz a Tons napokon dosť, nechali ju na mieste, nasadli do auta a odišli. Boli si totiž celkom istí, že takéto poranenia predsa nemôže prežiť žiaden človek. Alison však prežila. Alison si myslela, že jej je koniec, tak na zem naškriabala mená útočníkov, aby polícia vedela, kto jej to urobil. Nechcela však zomrieť a tak pozbierala všetky svoje sily a snažila sa dostať preč z miesta činu smerom k najbližšej ceste. Rezná rana na krku bola taká hlboká, že si musela pridržiavať hlavu na mieste. Lebo jej padala smerom dole, takže videla len hviezdy. Druhou rukou si zazdržala brucho a pritláčala si naň košeľu, aby jej nevypadli von črevá. S jej zraneniami by človek nedokázal dýchať. Keď už mali Franz a Tons napokon dosť, nechali ju na mieste, nasadli do auta a odišli. Boli si totiž celkom istí, že takéto poranenia predsa nemôže prežiť žiaden človek. Alison však prežila. Alison si myslela, že jej je koniec, tak na zem naškriabala mená útočníkov, aby polícia vedela, kto jej to urobil. Nechcela však zomrel a tak pozbierala všetky svoje sily a snažila sa dostať preč z miesta činu smerom k najbližšej ceste. Rezná rana na krku bola taká hlboká, že si musela pridržiavať hlavu na mieste. Lebo jej padala smerom dole tak, že videla len hviezdy. Druhou rukou si zazdržala brucho a pritláčala si naň košeľu, aby jej nevypadli von črevá. S jej zraneniami by človek nedokázal dýchať, no mala šťastie, v nešťastí cez otvor krku s ťažkosťami dokázala dýchať počas toho, ako sa snažila dostať sa k ceste. Niekoľkokrát spadla, no za každým opäť vstala a, keď sa nevládala postaviť, tak sa plazila, pomaly sa hýbala vpred až k ceste. Cesta z miesta činu nebola ďaleko, no jej trvalo prísť k ceste za dosť dlhú dobu, keď konečne bola na okraji cesty, prestala sa hýbať, aby si zachovala energiu pre záchranu, kde ju po chvíli zničenú našiel ležať študent veteriny Tatiana Eilert. Najprv jej poskytol prvú pomoc, potom okamžite zavolal záchrannú službu a ostal s ňou na mieste, až kým neprišli. Alison utrpela vážne zranenia, ktoré si vyžiadali množstvo operácií. Počas rehabilitácie musela podstúpiť mnoho rekonštrukčné operácie, aby jej obnovili poškodené časti tela, najmä brucho. Okrem fyzických zranení čelila aj vážnym psychologickým problémom, ako je posttraumatická stresová porucha. Alison však prežila aj náročné operácie, ktoré musela podstúpiť, a napriek tomu, akú prežila traumu, si zapamätala každý detail z útoku. Vďaka tomu mohla polícia konať expresne rýchlo a dvojica násilníkov sa čoskoro ocitla v putách. François Dutoit, ktorý sa považoval za hlavnú postavu tohto útoku, bol odsúdený na doživotie za znásilnenie, vraždu a ďalšie trestné činy. Tento prípad vyvolal verejnú diskusiu o násilí voči ženám a bol súčasťou širších snáh o zlepšenie právnej ochrany obetí.
5. nový začiatok a verejná rečníčka Ellison sa rozhodla podeliť o svoj príbeh, aby inšpirovala ostatných a pomohla im nájsť silu čeliť ťažkostiam. Napísala knihu IHV Life Ellison's Journey, v ktorej detailne popisuje svoju cestu od útoku až po obnovu. Kniha sa stala bestsellerom a jej príbeh bol aj predmetom dokumentárneho filmu.